Do zoznamu svitských organizácií, ktoré slávia okrúhle jubileum, sa tohto roku zapísal aj Klub dôchodcov. Všetci, ktorí písali doterajšiu históriu, spoločne oslávili 40. výročie jeho založenia. Začiatok existencie klubu sa viaže k 15. marcu 1974, keď bol slávnostne otvorený v jeho prvých priestoroch. Tak najprv sme si išli na inštruktáž do Kežmarku, tam bol prvý, ale keď to zobrali ženy do rúk, že kružok ručných prác, už sme mali peniažky a keď máte peniažky, už boli zajazdy, už boli životné jubileja, už sa začalo žiť. A tak sme dali šmrnc tomuto klubu a vidíte, 40 rokov sme tu. Členovia klubu usporiadali priateľské stretnutie, pozvanie prijali aj vzácni hostia. A ja v tej dobe, keď sa tento klub tvoril, keď vznikol, tak som prišiel z vojny ako mladý vysokoškolák, do školy som začal učiť a tak si uvedomujem ten priebeh teraz, že koľko títo ľudia práce vykonali. V klube bolo veselo, nechýbali básničky, báni, pesničky v podaní speváckého zboru Senior. Často nám hovoria, že z nás majú stratu. Radi to uznáme. A budeme o tom aj spievať teraz, čo som zložila ja. Zdravie, šťastie, lásku a veľa peňaží by náš štát vyplatil, čo nám prináleží. Klubová rodina sa postupne rozrastala, dnes má 93 členov. Dvakrát do týždňa sa stretávame, pondelok a štvrtok. Okolo 25-30 nás je, hrajú karty, vymieňajú si rôzne skúsenosti, čo sa týka varenia, pečenia. V priateľskej atmosfére bolo až do večera o čom rozprávať a spomínať na 40 spoločne prežitých rokov v klube dôchodcov vo Svite. Najradšej človek spomína na tie posedenia spolu, na spoločné výlety. Taký štedrý večer pod jedličko. Ľudia, ktorí nemajú domov, nemajú nikoho, my sme si ho tam oslavili. Že nesedíme doma, ale i prídeme medzi ľudí, podozvedáme sa, kde čo je nové. Talent Trimce to ten klub, že by len nezanikol.